Dobré ráno. Teším sa z toho, že aj dnes tu môžeme byť. Neviem ako vy, ale som veľmi rád, že môžeme byť spolu a spolu budeme môcť robiť nejaké dobré veci. A to znamená, že môžeme spolu chváliť Pána. Božie slovo hovorí na viacerých miestach, ako je to dobré, keď ľudia sú spolu a oslavujú Boha a vzdávajú mu vďaky za veci, ktoré Boh robí v ich životoch. A zároveň je to príležitosť, keď môžeme rozprávať svedectvo o tom, ako Boh koná v našich životoch. A taktiež môžeme na základe toho, čo Boh robí v našich životoch, môžeme mu predkladať ďalšie veci, ktoré máme. A toto je na to veľmi dobrý priestor, dobrá príležitosť. A viem, že tých vecí je veľa, čo prežívame, či už osobne, v rodine, alebo možno v práci, škole. Tých vecí je strašne veľa. A bude iba od teba záležať, že či sa otvoríš preto, aby si, či už to priamo Bohu povedal, alebo možno sa spojil s niekým a spolu, aby sa to predkladali Bohu. Len od teba to závisí. A Boh je pripravený urobiť o mnoho viac. Jedno miesto byli napísané, že keď my robíme jeden krok smerom k Bohu, tak Boh robí o mnoho viac. To ukazuje tu jeho ochotu naozaj byť s nami, pomáhať nám, aby sme žili život, ktorý je hodný toho, že sme Božie deti. Ja by som chcel ešte predtým, ako tu nastupí tým, koľko dneska budete, traja, hej, aby z nás viedli do Božej prítomnosti ďalej niekoľkými piesňami, by som chcel ani nie tak prečítať, ale nám pripomínuť jeden príbeh, ktorý súvisí s učeníkmi a s Pánom Ježišom, keď tu chodil po tejto zemi. Takže je to, ten príbeh je napísaný v Evanjeliu podľa Marka, je to 6. kapitola. A je to príbeh, ktorý je veľmi známy. Nemusíme ho teraz otvárať ani nič, lebo to je fakt, že poznáme. Že po veľmi ťažkom dni, keď Ježiš slúžil mnohým ľuďom, dokonca nasytil tisíce ľudí chlebom a jednoducho už viacej neboli hladní. Na konci toho dňa Pán Ježiš povedal svojim učeníkom, že prejdeme na druhú stranu mora, lebo boli okolo Genezareckého mora alebo Galilejského mora, a povedal svojim učeníkom, že prejdeme na druhú stranu mora. A samozrejme, že Pán Ježiš bol taktiež, tieto príbehy sú dva. Jeden bol so svojimi učeníkmi, druhý zostal na brehu. A teraz ja hovorím o tom, keď Pán Ježiš bol so svojimi učeníkmi na lodi, ako prechádzali, ako mali prísť na druhú stranu. Ale keď prišli uprostred mora, tak tam je napísané, že povstala veľká vichrica. A skúsení rybári, ako bol Peter a Jan a Jakub a tak ďalej, sa už obávali o svoj život, že končí sa ich život. Ale Pán Ježiš im povedal, že prejdeme na druhú stranu. Neviem, či vnímame toto. Pán Ježiš, že ideme na druhú stranu. A uprostred tej cesty prídu ťažkosti. Ako by sa tá cesta mala skončiť tam niekde uprostred tej cesty. Nedošli ešte do cieľa. Ale Ježiš povedal, poďme na druhú stranu. A učeníci sa báli, pretože, viete čo, nepozerali sa na Pána Ježiša Krista, ktorý im povedal, že prejdeme na druhú stranu, ale boli viacej obrátení na to, ako pozerali sa viacej na tie vlny, ako sa dvíhali, ako vody skoro naplňali tú loď, v ktorej boli, a preto sa obávali o svoj život. Dostali strach, jednoducho začali sa báť, pretože ich pohľad bol upriamený na to, čo nebolo správne. A no, dneska žijeme v situácii, kde môžeme povedať, že ako by sme boli uprostred búrky. Že celý svet je ako by uprostred búrky. Možno to vnímame viac alebo menej, ale je to vec, ktorá sa odohráva pred našimi očami. Čo by som mohol povedať, že žijeme biblické časy. Že veci, ktoré Pán Ježiš hovorí, že budú, a my sme toho svedkami. A ja by som chcel nás dnes pozbudiť, aby sme, neviem, či si rusofil, alebo ukrajinofil, alebo neviem, akokoľvek fil si,
ale by sme dneska sa pozerali na Pána Ježiša Krista. Lebo on je ten, ktorý nám povedal, že prejdeme na druhú stranu, do cieľa. My sa dostaneme do cieľa. Napriek tým ťažkosťam dostaneme sa do cieľa. Môžeme sa postaviť a neviem, čo vidíš ty teraz pred sebou vo svojej mysli. Vidíš, že vlny, ktoré sa dvíhajú, máš strach z toho, máš obavy, že čo príde, že či náhodou aj Slovensko nebude zatiahnuté do vojny, alebo neviem, čo všetko možné, že čo bude s nami, alebo čokoľvek iné prežívaš vo svojom vlastnom živote. Možno to nie je až taká veľká vec, že celosvetová, ale tvoja osobná vec, že čo prežívaš, nejakú búrku vo svojom živote. Ale Pán Ježiš hovorí, my ale máme prejsť na druhú stranu mora. Čiže prejdeme aj cez tú búrku, sa dostaneme na druhú stranu. Pretože Pán Ježiš potom, keď sa zobudil, alebo tam ležal a oddychoval, a pohrozil aj vichrici, aj vetru, aj moru, všetko stichlo a oni mohli sa pokojne dostať na druhú stranu toho Genezareckého mora. Pán Ježiš, my ti ďakujeme za tento čas. Môžeme spolu so mnou sa modliť a odovzdaj Pánovi to, čo prežívaš vo svojom vnútri. Nech si potom slobodný chváliť Pána a oslavovať ho celým svojim srdcom. Pane, my ti ďakujeme za dnešný deň. Ďakujeme ti za to, že ty si Boh, ktorý si s nami v každom čase. Pane, či je to more pokojné, alebo je to rozbúrené more. Pane, my ti ďakujeme za to, že ty si ten istý, ty sa nemeníš. Ty máš všetku moc na nebi aj na zemi. Pane, my ti ďakujeme za to, že naše životy sú v tvojich rukách. Pane Ježišu, ďakujeme za dnešný deň. Bože, my sme prišli preto, aby sme ti zdali chválu a česť. Aby sme naozaj vyznávali, že je niekto, ktorý má všetky veci vo svojich rukách. Že tomuto sa nič nevymýka spod kontroly, Pane Ježišu. Že ty si Boh, ktorý sedíš na svojom tróne. Pane, keď ty povieš, stane sa. Ty si Boh, ktorý hovoríš, aby naozaj, keď povieš, Pane, stane sa, keď prikážeš, Pane, veci postanú. Bože, my ti ďakujeme za to, že ty si naše knieža pokoja. Uprostred búrky, Pane, my môžeme byť pokojní, Pane, lebo ty si naše knieža pokoja. A preto ťa chválime aj dnešné ráno a vyvyšujeme tvoje meno, Pane, nad svojimi životami, nad všetkými okolnostiami, Pane, v našich životoch, v našich rodinách. Vyvyšujeme meno Ježiš. A Pane, my hovoríme, že naozaj diabol je porazený, že nemoc je premožená. Pane Ježiš, že ty si golgotský víťaz, že diabol je porazený. Pane, my ti ďakujeme za to, že ti môžeme patriť a že môžeme ti slúžiť a môžeme ťa chváliť aj dnešný deň. Vyvyšujeme ťa, Pane Ježiš, na tomto mieste. Pane, stavíme sa proti každému útlaku v mene Ježiša Krista, že nie je sloboda na tomto mieste. Sloboda k tomu, aby sme ťa chválili a vyvyšovali. Mene Ježiša Krista. Amen. Amen. Poďme a chváľme spoločne s našim tímom nášho Pána.
vďační za dnešný deň, že naozaj sme sa mohli zobudiť do dnešného dňa, Pane. Že v dnešnej dobe to už nie je ani samozrejmosť, Pane. Je mnoho ľudí, ktorí, keď idú spať, nevedia, či sa zobudia na druhý deň, Pane. Ale vďaka Ti, drahý Pane, že nám si dal túto milosť, Pane, že sme sa mohli zobudiť do nového dňa, Pane. A tak robíme nové rozhodnutie na tento deň, že ho chceme prežiť s Tebou, drahý Pane Ježišu, a že chceme vyvýšiť meno Ježiš v našich životoch, Pane. My vyvýšujeme meno Ježiš nad každou situáciou, ktorá je v našom živote. Nad každým človekom, nad každým problémom, nad každou slabosťou, Pane, nad každým zápasom s hriechom, nad všetkým vyvýšujeme meno Ježiš, Pane. A hovoríme, že Ty si Pán, Pánu a Kráľ, Kráľov Ježiš. Na túto zem, ktorá kríži musel zdrieť za mňa.
si král na túto zem, tu na kríži musel zmrieť za môj hriech. Kríž pred hrobom krvi zhal, z hrobu Otec si ťa vzal, tak ti spievam pieseň chvál. A dnes som tak veľmi rád, život s tebou som už skúsil, tak ti spievam pieseň chvál. Poznať teba vždy som túžil, z nebies zostúpil si k nám. Žalme 46 sa píšu tieto slová, ktoré teraz prečítam, a na základe týchto slov potom budeme spievať jednu ďalšiu pieseň, v ktorej sa spievajú verše z tohto žalmu. Žalm 46 náčelníkovi spevackého zboru. Boh nám je útočišťom a silou, pomocou v súženiach, nádejou veľmi dokázanou. Preto sa nebudeme báť, ani keby zem uhla zo svojho miesta a keby sa hneď aj vrchy pohybovali a rútili sa doprostred mora. Nech hučia a penia sa jeho vody, nech sa trasú vrchy od jeho veleby. Rieka, jej potoky obveselujú mesto Božie, svätyňu príbytkov Najvyššieho. Boh je v jeho strede, nepohne sa. Boh mu pomôže nad ránom. Búria sa národy, klátia sa kráľovstva, vydá svoj hlas a hneď sa rozplýva zem. Hospodin zástupov je s nami, pevnou vežou vysokou nám je Boh Jákobov. Poďte, vidzte skutky Hospodinove, akých pustín narobil na zemi. Činím vojnám prietrž až po koniec zeme. Láme lučište a seče kopiju, vozy páli ohňom a hovorí: prestaňte a vedzte, že ja som Boh a budem vyvýšený medzi národami, budem vyvýšený na zemi. Hospodin zástupov je s nami, pevnou vežou vysokou nám je Boh Jakobov. Amen. Hospodin zástupov je s nami, pevnou vežou vysokou je nám. Hospodin zástupov je s nami, pevnou vežou vysokou je nám. Vysoko je nám, Hospodin.
Oh,
Ježiš je víťaz. Satan je poražen, Ježiš zlomil smrti moc, Ježiš je pán. O, haleluja, Ježiš je král, kráľuje nám, je dokonáno, je dokonáno. Ježiš je víťaz. Satan je poražen, Ježiš zlomil smrti moc, Ježiš je pán. O, haleluja, Ježiš je král. Vyvyšujeme meno Ježiš, Pane, ďakujeme Ti za to, že Ty si ten golgotský víťaz, drahý Pane Ježišu. Že naozaj Ty si víťazil na kríži, Pane, lebo Tvoje slova boli, že je dokonané, Pane. To znamená, že si urobil všetko, Pane. Všetko si urobil preto, aby si mohol zachrániť ľudí, Pane. Ďakujeme Ti za tú veľkú obeť, ktorú si nemá ani predstaviť, Pane. Za to, že Ty si bol poslušný svojmu Otcovi až na smrť, a to na smrť kríža, Pane. Ďakujeme Ti, že Ty si víťaz, Ježiš. Ďakujeme Ti za to, že Ty si víťaz, Pane. Haleluja, Ježiš. Vyvyšujeme Tvoje meno, Pane, aj dnešný deň. Haleluja. Tak, Pane Ježišu, vyvyšujeme Tvoje meno naozaj a v tom, čo ešte nevidíme ako dokončené, Pane. Vyvyšujeme meno Ježiš nad každým problémom, nad každým vrchom, ktorý je v našich životoch, Pane, nad všetkým, čo nie je dokončené, Pane. My dnes ráno utekáme k Tebe a vyznávame, že Ty si našou pevnou vežou, drahý Pane. Zároveň Ti predkladáme, Pane, aj ľudí, ktorí, nad ktorými sa naozaj tie múry trasú a búrajú, Pane. Tí, ktorí sú bezradní, Pane, a vzývame Tvoje meno, Pane, aj nad tým vojnovým konfliktom, Ježiša. Prosíme Ťa o každého jedného človeka, Pane, aby si sa dal poznať, Pane, týmto ľuďom, ktorí sú zúfali, ktorí musia utekať, Ježiš. Aby si vyvyšil svoje meno, Pane, tak ako v tom žalme sme čítali, že Ty si ten, ktorý zastavuješ vojny, Pane, Ty si ten, ktorý hovoríš, prestaňte, ja som Hospodin, Pane. Tak naša nádej aj v tomto je, si Ty, Pane, a tak voláme na Teba aj dnešné ráno, Pane, zmiluj sa, Pane, a osláv svoje veľké meno, Pane Ježišu. A ďakujeme Ti za tú úžasnú výsadu, že môžeme zažívať Tvoju prítomnosť, že si nám dal milosť zažívať Božiu prítomnosť, prítomnosť Teba, ktorý si svätý Boh, Pane. Ďakujeme Ti za odpustené hriechy. Ďakujeme Ti, drahý Pane Ježišu, len vďaka Tebe nemusíme zomrieť v prítomnosti živého Boha, ale môžeme žiť. Ďakujeme Ti za pokoj, ktorý nám dávaš, Pane. Ďakujeme Ti za to, že tíšiš naše srdce, Pane. Ďakujeme Ti, Duchu Svätý. Vítame Ťa na tomto mieste. Žena, ktorá si povedala, že stačí, keď sa dotkne Tvojho rúcha, bude uzdravená, Pane. Ona
Ona mala vieru, keď prichádzala k Tebe, Pane. A tak aj dnes my vyznávame, Pane, že máme vieru, Pane, že dôverujeme Tebe, živému Bohu, Pane. Že vidíš nás a vieš všetko, Pane. Vec, ktorú sme videli v Božom slove. To
vidíme na viacerých miestach, že ten, ktorý pristupoval vierou, tak Boh alebo Pán Ježiš reagoval na tú jeho vieru. Možno, že dneska nie si ty, ktorý máš nejaký zdravotný problém, ale máš na mysli niekoho, ktorého trápi nejaká nemoc, nejaká choroba. Nech je to akákoľvek choroba, Pán Ježiš je mocný, aby uzdravil. To, čo lekári 12 rokov nevedeli, o tej žene napísané, že stratila všetko, pretože túžila potom, aby bola zdravá. Navštevovala všetkých lekárov, ktorých vedela, ale tam je napísané, že všetky peniaze stratila, ale jej stav sa zhoršil. A tým nechcem povedať, že nechoďme k lekárom. To nehovorí. My chodíme k lekárovi. Ale Pán Ježiš urobí o mnoho viac ako všetci lekári. Môžeme pozvinúť svoje ruky smerom hore ako to gesto, že dotýkame sa lemu ruka Pána Ježiša Krista. A predlož Pánovi to, čo ty máš, možno ty sám, alebo niekto z tvojich blízkych, o ktorom vieš, že potrebuje Bože uzdravenie. A spoločne pozdvihneme svoje, nie iba svoje ruky, ale svoje hlasy a volajme na Pána za toto uzdravenie. Drahý Otče, my ti ďakujeme za to, že v Ježišovi Kristovi si nám daroval všetko. Neba to, aby naše riechy boli odpustené, neba to, aby sme boli v správnom vzťahu s tebou, ale aby aj to, čo nás trápi, Pane, nás mohlo opustiť. Každá nemoc, ktorá nás trápi v tejto chvíli, hovoríme, Božia moc nech preniká, Pane, celým našim telom. Tak ako táto žena pocítila vo svojom tele, že tá nemoc ju opustila, Pane, tak aj my sa modlíme dnes mene Ježiša Krista a príjmame, Pane, tvoje uzdravenie. A hovoríme, nech sa od nás vzdiali každá nemoc, každá choroba v mene Ježiša Krista. Pane, neprihovárame sa vás sami za seba, ale aj za našich príbuzných. Pane, tvoje slovo hovorí, že uver ty a bude spasený ty aj celý tvoj dom. Pane, prihovárame sa za svojho otca, Pane, prihovárame sa za svoju matku, prihovárame sa za svoju dceru, Pane, za svojho syna, za svojich príbuzných. Bože, dotýkaj sa každého z nich. Nech ten nás v tejto chvíli pocítia na svojom tele, že nemoc ich opustila pre moc krvi Pána Ježiša Krista. Otče, my ti ďakujeme za to aj dnes, že ty hovoríš, že tvoja viera ťa uzdravila. Pane, ďakujeme za uzdravujúcu vieru. V mene Ježiš. Amen. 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 Môžeme si sadnúť? Je tu niekto, ktorý dnes prišiel a máte nejaké svedectvo, ktoré chcete povedať na Božiu slávu? Že či už Pán vám pomohol nejakým spôsobom, ja neviem, ste boli v nejakej núdzi a zrazu Pán otvoril dvere, poslal vám nejakého anjela, ktorý vám pomohol. V podobe človeka môže byť aj ten anjel. Alebo ste mali nejaký zdravotný problém, ktorý vás trápil a modlili ste sa, alebo niekto sa prišiel za vás a modlil sa a Boh uzdravil. A je to dobre, keď hovoríme tieto svedectvá, lebo v tom, ako hovoríme tieto svedectvá, naša viera rastie a sa modlí za ďalšie veci, ktoré vidíme, ktoré máme vo svojich životoch. Stále hovorím, ten žalm 103 pre mňa je taký smerodajný žalm pre môj život. Božie slovo tam hovorí, že nezabudni ani na jednu z tých dobrodení, zo všetkých tých vecí, ktoré Boh pre teba urobil. Nezabudni na to. Ak Božie slovo to hovorí, pretože my sme ľudia, ktorí máme mnohokrát krátku pamäť. Rýchlo zabudáme. Včera sme prosili za nejakú vec, ktorá nás trápila veľmi. Boh odpovedal dnes a zajtra už nevieme, čo bolo včera. Taký sme. A preto Boh hovorí, nezabúdaj ani na jednu, ale hovorte o tom, že Boh nám odpúšťa hriechy. Boh nás uzdravuje. Boh obnovuje naše sily. Boh sa o nás stará. Amen. A preto je to dobre, keď sa takto schádzame, sa zídeme, aby sme hovorili o tom, čo Pán urobil. Videl som z tejto strany niekoľko rúk. Môžete, Marek, môžeš aj prísť sem dopredu, nech ťa vidíme všetci, aj tí, ktorí sú doma, aby ťa videli, že koho je to hlas? Tak chcem vás všetkých najprv pozdraviť, mene Božom, aby ste mali bez Boží pokoj. Sice je to spred troch asi týždňov, ide o moju dceru, piatok ju rozbolela noha,
niektorí o tom už viete, tak sa rozhodla manželka, s ňou pôjde na pohotovosť, konkrétne na ortopédiu a neviem, kde všade s ňou bola na tom vyšetrení. Robili jej nejaké vyšetrenia. Prišli dvaja ortopédi, nejakí skúsení už doktori, určili jej, že má pravdepodobný nádor na nohe. Sobotu, nedeľu ešte pobolievala noha, sem tam ju večeru prestala, pondelok sa zase čažovala, ale ja som celý čas veril, že to tak nie je. Veril som pána Ježiša a pána Boha, že to tak nemôže byť. No tak som hovoril, manželka, ale tak teda chod s ňou, nech ste spokojní, ale ja verím, že tam nebude nič. No tak napokon prišiel celkom iný doktor, tiež ortopéd, poslal na všelijaké vyšetrenia, on je sám urobil nejaké vyšetrenia, mala manečne nejaké CT-čka, sonno, MR-ko a pán doktor sa vyjadril, že čo tí dvaja doktori tam videli, že ona už ďalšie vyšetrenia nepotrebuje a není tam vôbec nič. Ďakujem. Amen. Toto, keď takto zaznieva, tak zdá sa, že to, že je to úplne ľahká vec, ale ak máte dieťa, ktoré trápia takéto veci, idete od jedného lekára k druhému a mnohokrát vám nevedia povedať. A keď niekedy je povedia, tak je to niečo hrozivé a potom v úvodzovkách zrazu už tam nič nie je, tak to iba Boh môže urobiť. Verím tomu, že nie je to tak, že lekári, koľko ich bolo, sa pomýlilo a tam ten jeden mal pravdu. A som predstavený, že lekári robia dobre svoju prácu, videli, ale Boh má moc, aby uzdravil. Amen. Ešte niekto máte nejaké svedectvo? Martin? Pamätáte si Martina, ako prišiel do zboru prvýkrát? Je tu niekto, ktorý si ho pamätá, keď prišiel prvýkrát? No. Pod lavice si to pamätá. Že on prišiel do zboru, mal barle so sebou. A po zhromažení, teda sme sa modlili za neho a potom on išiel domov a potom som videl, poslali na skupinu nejaké video, kde Martin behal po tom výteči, tam v tom priestore, kde mal a tešil sa z toho, že už viacej nepotrebuje barle. Sice ešte trošku sa mi zdá, že sem tam pokrypkáva, ale vďaka Bohu za to, že už dneska nemusí mať barle a že Boh je, ktorý upevňuje tvoje zdravie, verím, že Boh má moc, aby to úplne dokonale uzdravil, aby si nemusel mať niečo podobné v svojom živote. No, môžem tak povedať. Uh-huh. Lekári mi povedali, no, predstavím sa, Martin Markus, pochádzam z Hore Hroňa a bývam pod Laviciach, staďal mám brúšku. Som mal haváriu. Pracoval som ako smetiar, privalili ma dva komunálne plechové kontajnere hmotnosti 280 kg. Padli mi na chrbát. Pomnažená lakeť, hej, celá ruka, rameno, pravý bok nohy a podrtnutie kľúčnych stavcov. Jeden stavec bol zlomený, drieková časť zlomená, ohybná ako luk, platničky vyskočené, zlomená jedna na ľavej strane. Povedali mi, že už nebude ani operácia, lebo že už pomaly a isto, že mi ochabnú nohy, zistili mi, že mám monohoparézu. To znamená, že ochrnutie dolný končatín a polovica tela. Lebo už som mal aj opuchy hlavy z ľavej strany, krčné stavce, že už iba vozík bude a bol som na vozíku. Z vozíka som sa dostal na barle, bol som na barlách. Ležiaci pacient 2,5 roka v posteli. Bez možnosti, aby som prešiel bez barly. A povedali mi, že budem mať taký vozík, že budem iba so slamkou. Hoci sa posúvať, že mi ochrnie aj ruka. Keď som niečo bral do ruky, tak mi niečo vypadlo. Nemal som ten cit. Ani rehabilitácie. Zistili mi diabetologickú nohu, že to už ani tie rehabilitácie nebudú dobré, lebo spomalujú ten priebeh liečenia.
veľa liekov, opium, morfium, palexie, možno to aj viete, čo sú to za lieky. To sú také, že to vám ani nedajú. Je to na občiansky predpis. Dva roky som ich bral a bral som veľa liekov, v podstate 12 kusov liekov, aj po psychickej stránke, všetko, lebo som ostal doma. Keď človek začne robiť od 15 rokov, mám 38 rokov a prestane z ničoho nič robiť, tak všetko to je na psychiku. A ja som prišiel sem, bol som rozhodnutý aj krz ženi, že sa trápila, lebo si musela nájsť prácu, takú, aby mohla byť aj so mnou doma. Mám ešte chlapca postihnutého tu na G, Martin Markus, môj syn. On má tiež problémy aj rečovo, aj po psychickej stránke. Má retardáciu. A som veľmi šťastný, že môžem byť rád, že je takto. Že není ešte horšie na tom. No a tu ma to zaviedlo, že moja žena si chcela zobrať život, že ju to už nebavilo. Ja som hľadal riešenie, že čo, ako by som mohol pomôcť. Keď ten príjem není taký, tak sme sa pokúsili, dnes sme povedali Marke, Marka, pomôžeš nám, že chceme ísť do tej viery, chceme pokúsiť. Tak nás to potešilo, hlavne, že žena bude šťastná. Ona bola rada, plakala. Tak sme prijali. A prišli sme sem a tu na nás René, no ako mňa, uzdravil, čo som vedel, že možno to je, možno aj nemusí byť. A išiel som po svojich domov bez barly. A ešte jedna vec je, že prevčero ma seklo. Niečo som také ťažké robil, čo som nemal. Po dlhej dobe, keď niečo človek začne robiť, to, čo není ešte pre ňo, síce nemôže to robiť. Keď nemá človek v ruke ten materiál, ktorý robí, hej, tak ostane momentálne, že nevieš robiť, hej, zabudol si, alebo nemôžeš už tú robotu robiť, tak nemôžeš ešte, lebo ešte to svalstvo nemáš. No bol som tak seknutý, že som nevnímal nič. Zaniesli ma na rukách vnuka rýchlo, že na pohotovosť rýchlo, lebo som si necítil nohy. Ani sedieť sa mi nedalo nič. Žena mi vankuše, po podnôch dávali lieky. No a modlil som sa veľmi, že aby mi náš Boh pomohol. Plakal som, chválil som ho, počúval som si chváli, modlil som sa čo najviac so ženou. A slzami v očiach ešte včera. A niečo mi bolo tak, že som ležal, ako keby mi niekto ráno ešte povedala manželka, že ide do mesta a že mi kúpi mas na nohu, že mi natrie, že som mal opuchnuté. A ona išla do obchodu a mne sa ten čas, ako ja som bol doma s deťmi, tak ako keby som počul hlas v ušiach. Staň hore, lebo prišiel Marek ku mne, ja som sa Mareka spýtal kmotra, že pôjdem aj ja, hovorím, musím ísť, keby som sa mal doplaziť na barlach, tak sa dostanem tam a pôjdem. No a ja som niečo počul v ušiach, vieš čo, obleť sa, daj si nohavice, staň hore, ty si zdravý a choď. Ja som stal, ja som sa posadil a z ničoho nič som začal chodiť. Ja som dcere povedal medzi tým, keď som sedel, no Barborka, vieš čo, mne vlak to povedal, alebo pošuškal, že ako keby, aby som stal hore, aby som začal chodiť, že ja viem chodiť. Ja som sa postavil a začal som chodiť naozaj. A ja som veľmi plakal, hovorím to čo, že ako sa to mohlo stať. Pozeral, chytal som si chrbát, nič ma nebolí. A prešlo ma. Veľmi som šťastný a nášmu Pánu Bohu ďakujem. Amen. Počkaj, Martin. Neviem, či si počul, že koľko diagnóz tu Martin rozprával. Ja som to počítal, potom som prestal. Že a za akou presnosť to rozprával. Nie, ako by bol lekár nejaký, ktorý že píše diagnózy a podobne. Ale sme vďační Bohu za to, že je to Pán Ježiš, ktorý uzdravuje. Amen. Že keď k nemu prídeme úprimne, nech sme ktokoľvek.
jediná vec, ktorá nás kvalifikuje k tomu, že môžeme prijať Pána, to je naša viera. Že Pán Ježiš je a keď my robíme jeden krok smerom k nemu, tak on ho robí o mnoho viac. O mnoho viac. Amen. Amen. Môžeme sa modliť za Martina, aj za jeho syna Adama. Myslím, že Martin tie sa volá. Že? Martin. Môžeš prísť aj ty dopredu, Martin? Poď, Martin. Môžeš nám povedať, že aký máš problém zdravotný? Nie. Nevie rozprávať. Ty nevieš vôbec rozprávať? Rozumieš, čo hovorí? Počuješ? Ale rozprávať vieš trošku, že? Trošku vieš. No, povedz, Pán Ježiš. Pán Ježiš, ďakujem ti, Pán Ježišu, že ma miluješ. Amen. Môžeme sa postaviť a vystrieť svoje ruky smerom tejto rodine. Ty máš tu aj manželku? Áno, ešte do mňa do práce. Išla do práce. Môžeme vystrieť svoje ruky smerom k Martinovi, staršiemu aj Martinovi mladšiemu. A môžeme im žehnať, menej Pánom. Amen. Páne, my ti ďakujeme za to, že ty si dobrý k nám, Pán Ježišu. Ďakujeme za to mocné svedectvo, ktoré sme počuli, že tam je, boli kosti polamané a mnoho vecí porušených, Pán Ježišu, na volanie, lebo Martin tebe volal, Páne, ty si sa ozval. Ty si sa mu priznal, Pane, že ty si ho postavil na vlastné nohy, že si zrušil všetky tie slova, ktoré síce boli pravdivé, ale ktoré lekári konštatovali, Pane, že ty si viac, Pane. Ty vieš urobiť mnoho viac, Pane, ako lekári dokážu robiť. A ženáme Martinovi sa všemu, Pane Ježiš. Radšej kratšie teraz, dobre? Keď nie, potom na budúce. Ešte chcete niekto niečo? Ja by som chcel nám možno povedať, že ďaká Bohu za to, že môžeme aj my nejakým spôsobom sa podieľať na tom, že pomáhame nieba domácim, ale aj ľudí, ktorí prichádzajú z Ukrajiny, ktorí majú nejaké zdravotné, teda majú ťažkosti rôzneho druhu, nie iba zdravotné. A ja neviem, stretli ste už niekoho, ktorý prišiel z Ukrajiny tieto dni? Môžem vidieť, že, či je tu niekto, ktorý stretol Ukrajinca, ktorý prišiel kvôli vojne? Ale, hej. Naozaj, keď počujete ich príbehy, tak to sú príbehy, ktoré lámu srdce človeka. Niektoré počujete v mass médiách, čítate, ale keď ich počujete, keď sa s nimi rozprávate, tak naozaj to sú dramatické veci, ktoré sa dejú. A každý, kto môže pomôcť, či už modlitbou alebo praktickým spôsobom, je to len dobré. A sme vďační Bohu za to, že aj tu v rámci zboru ste tam videli na chodbe, že sme napísali na skupinku, každý, kto môže pomôcť. Spolupracujeme so zborom
Humene, ACčka v Humenom. A oni zase spolupracujú so zborom, ktorý je na druhej strane hranice, na Ukrajine. A oni zase potom pomáhajú všetkým, ktorí utiekajú smerom na západ Ukrajiny. Takže napísali nám zoznam nejakých vecí, ktoré sú potrebné, ktoré ten pastor z Ukrajiny napísal. A to je to, čo sme dali na skupinu. A prosím, ešte dneska neuzatvárame túto možnosť pomôcť. Ak ste stihli, tak ďaká Bohu. Ak ste nestihli, ešte chcete niečo urobiť preto, tak si pozrite ten zoznam tých vecí, ktoré oni tam potrebujú. Chcem, aby tá pomoc bola adresná, aby bola efektívna. Viem, že by sme chceli pomôcť všeliako, ale niekedy tak, že sklady sú plné nejakých vecí, ktoré v tej chvíli ľudia nepotrebujú a na druhej strane sú veci, ktoré potrebujú a my sme poslali niečo celkom iné. Čiže ten zoznam je a prosím si to pozrite a my potom nájdeme spôsob, ako dopraviť tú pomoc na tie miesta, ktoré sú potrebné. Takže modlíme sa za nich a máme momentálne dve rodiny. Oni sú ubytované v Lučatine a jedna mladšia, ktorá asi mierí na západ ďalej, teraz sa snažia nejako vybávať svoje veci. A tá druhá, oni sú trošku starší, to je tročlenná rodina, a oni by sa tu chceli usadiť. Zatiaľ sú v Lučatine, ani dneska tu nemôžu byť v zbore, lebo tá logistika je náročná. Možno by aj tu boli v zbore. A preto sa modlíme a hľadáme pre nich nejaké bývanie. Že, ak by tu našli nejaké, ak viete o niečom, kde by sa dalo týchto troch ľudí ubytovať, tak prosím, dajte vedieť. A verím, že je to praktická pomoc, ktorá naozaj sa zíde. A takýmto spôsobom môžeme týmto ľuďom pomôcť. Takže, aby ste vedeli, že ako sme na tom. A budeme teraz mať večeru pánovu. A ja by som poprosil Miška, aby sa mohol prísť a povedal nejaké úvodné slovo k večeri pánovej a potom bude mať možnosť mať účasť na večeri pánovej. Tak ja len rýchlo prečítam slovo, ktoré je napísané v Izajašovi v 53. kapitole od 2. verša po 5. vrátane. A tam je napísané, vyrastol pred ním ako výhonok, ako koren zo suchej zeme, nemá podobu ani krásu, aby sme na neho hľadeli, ani výzor, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý a opustený ľuďmi muž bolesti, ktorý poznal utrpenie, pred ktorým si zakrývajú tvár, opovrhnutý a my sme si ho nevážili, naozaj on niesol naše choroby a naše bolesti ho obťažili. My sme si mysleli, že je ranený Bohom, doudieraný a opovrhnutý. On však bol prebodnutý za naše hriechy a zdrvený za naše nepravosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom a pre jeho rany sa nám dostalo uzdravenie. A toto je to, čo dneska si budeme pripomínať, že Pán Ježiš na to prišiel na túto zem, aby zomrel naše hriechy na seba, zomrel na nie na kríži. A Izajáš, ktorý tieto slova napísal, už nepamätám, veľa rokov, proste veľa storočí, možno tuším okolo 500 rokov, 700 rokov predtým, než sa tie udalosti vôbec udiali, tak tam hovorí jednu vec, že Ježiš zobral náš trest na seba. Hej. My sme mali byť na tom kríži, nie on. A on si vymenil to miesto s nami a prešiel všetkými tými vecami. Vieme, že ak ste aj videli ten film Umučenie Krista, tam to bolo tak dosť dramaticky znázornené, že čím všetkým si prešiel vôbec pred tým samotným ukrižovaním. Hej, hanba, opľúvanie, bičovanie a tú korunu mu dali na hlavu. A proste všetky tieto veci vytrpel kvôli tomu, že nás miluje. Hej, to je dôkaz Božej lásky, že nie my sme museli pikať za tie hriechy, ktoré sme urobili voči Bohu, ale Pán Ježiš to zobral na nás a zomrel za to na kríži. A možno taká pikoška trošku. Židia, keď slavia Veľkú noc, niektoré komunity to robia, nie všetky, tak oni majú taký chleba, volá sa to maces.
podstate to, čo my máme tu na. A tam je taký zvyk, že v rámci tej večere, že sa zoberú tri tieto maci a tá prostredná, ktorá je medzi tými dvoma, je zlomená na polovicu. A keby ste sa aj spýtali, že prečo to robia, tak nikto z nich nevie. Proste to robia tak, lebo to všetci robili. A my vieme, že Ježiš bol ukrižovaný medzi dvoma zločincami v strede. A on, sa to dá povedať, že on bol zlomený. To, čo tam celé prežil, tak to bolo také, že jeho to zlomilo. Keď stotník, ktorý stal pod krížom, ho prebodol, tak je napísané, že vytekla z neho voda. A keby ste sa pýtali lekárov, že čo to znamená, že aká voda, to by vám povedali, že tá voda, to bola krvná plazma, ktorá keď človek je naozaj v takom veľmi veľkom vypätí, úzkosti, neviem, aké slovička použiť, tak sa stane to, že tá krvná plazma sa oddelí od tých krviniek, od tých zvyšných krvných elementov. Takže to je dôkaz toho, že naozaj Ježiš bol doslova zlomený na kríži pre naše hriechy. A Židia nevedia, prečo to robia, prečo ten stredný maciz je zlomený, a my vieme, prečo to je. Je to preto, lebo Ježiš zobral naše hriechy na seba a zomrel za ne na kríži. A predtým, než on odišiel, tak sa stretol so svojimi učeníkmi a im povedal, že vyrobte toto na moju pamiatku. Dal im jesť chleba, dal im jesť víno a hovorí, toto je moje telo a moja krv a vy si pripomínate týmto spôsobom, čo ja som pre vás urobil. A preto to ideme robiť dneska, nie z nejakého zvyku, ale preto, aby sme si pripomenuli, čo Pán Ježiš spravil pre nás, čo to stalo, že my dneska môžeme byť tu, že naše mená sú zapísané v Božej knihe života. A ja nás poprosím, že by sme povstali, budeme sa modliť, budeme mu ďakovať za to, čo urobil pre nás, lebo je to veľká vzácna vec. Pane Ježišu, ďakujeme ti za to, že ty si prišiel na túto zem a ty si povedal, že si prišiel dobrovoľne dať svoje život, že nikto ti ho nebere, že ty máš moc ho dať a ty máš moc ho zase si vziať. Ďakujem ti za to, Pane, že napriek tomu, že ty si prežíval úzkosť a strach a prešiel si cez tie bolestivé veci, tak ty si to všetko robil z lásky ku nám. Ďakujem ti za to, Pane Ježišu, že naše hriechy sú odpustené skrze tvoju obeť na kríži, Pane Ježišu, že máme uzdravenie v tvojej krvi, Pane, nielen odpustenie našich hriechov, ale uzdravenie v tvojej krvi, Pane Ježišu. Ďakujem ti za to, že ty si obetou na kríži porazil diabla, že jeho moc je zlomená, že on je porazený. Ďakujem ti za to, Pane Ježišu, že aj dneska my tu môžeme stať, môžeme sa nazývať Božími deťmi, len kvôli tomu, že ty si zomrel za nás na kríži. A tak sa modlím za to, Pane, aby sme si boli vedomi toho, čo teba to stálo, že to nebolo niečo, nie je to niečo lacné, ale že je to veľmi vzácne, veľmi drahé, aby sme si to pripomínali každý jeden deň, aby každý jeden deň sme si boli vedomi toho, čo ty si vykonal pre nás. A ja ti ďakujem za to, Pane Ježišu, že aj keď ty si bol ukrižovaný pred 2000 rokmi, aj keď tvoja krv bola preliata pred 2000 rokmi, ona tam nezostala zaschnutá niekde na dreve, ale ona je stále čerstvá a je mocná očistiť od každého hriechu, ktorý my ti vyznávame. A ďakujem ti za to, Pane, že ty si nám dal zasľúbenie, že aj keď zrešíme a my ti vyznáme svoje hriechy, že ty si verný a spravodlivý, aby si nám odpustil hriechy, aj zabudol a nespomínaš viac. Ti ďakujeme za tvoju milosť. Amen. A tí z vás, ktorí už dali svoj život Bohu a dali sa pokrstiť, tak vás poprosím, aby ste zostali stať. A ostatní z vás, ktorí zatiaľ ešte neurobili to rozhodnutie, tak bude tá možnosť, bude tá príležitosť. Ale zatiaľ sa posaďte.
sadnúť, ktorí ste ešte tu. Deti asi teraz, ak sú tu nejaké, tak odchádzajú do besiedky, niekde pán veľmi požehná. A ja by som ešte Matúša prosil, aby si podal kolova ten košík na zbierku. A niekde pán požehná každého darcu. Verím tomu, že Boh má moc, aby rozhojnil to, čo dávame pre jeho kráľovstvo, aby sme aj my mali dostatok. Ak niekto má, možno, že nech technológie, tak aj takto sa dá cez logo. Nech pán požehná aj Soniu a s deťmi, nech ste požehnaní. Poviem zo pár oznamov, ale oznamy sa týkajú ľudí, ktorí teraz nie sú. Budúcu sobotu by sme tu mali mať v zbore jednu veľkú udalosť, dokonca dvojitu. A je tu Majka, odišla, tá druhá. Miška s Majkou. Hej. Aha, no dúfam, že do budúceho týždňa všetko bude v poriadku, do soboty, pretože sú, ako to povedať, mali by sme tu mať dve svadby naraz tu v zbore a malo by to byť o štvrtej v týchto priestoroch. A je to pre mňa ďalšie také veľké svedectvo, kde keby tu boli, tak asi by sami možno aj povedali. Verím, že na to príde čas, nebudem predbiehať, tak sami potom povedia. Tak kto bude chcieť, tak je tu, bude tu obrad o štvrtej. A je to otvorené pre každého a máme možnosť podporiť a pozbudiť ľudí, ktorí sa rozhodli, že chcú dať svoj život do poriadku aj v tejto oblasti. Tak ja osobne sa z toho veľmi teším.
Poviem, že keby ste počuli svedectvo aspoň jedny z nich, o ktorom viem, tak naozaj je to silné svedectvo a som vďačný Bohu za to, čo Pán robí aj v ich životoch. Oznámy, čiže už som hovoril, že sobotu bude teda tie dva sobáše tu v našich priestoroch, a v nedeľu bežné bohoslužby. A budúci týždeň v sobotu bude mať návštevu. Ten rovnaký formát, ako čo sme mali tu Radka Mikulu. A budeme tentokrát mať Milana Pressburgera, ktorý mal tu byť pred nejakým časom. Ale to bude 27. v sobotu okolo 3. Bude mať tým nejaké semináre. Potom v nedeľu klasické bohoslužby bude našim hosťom. Takže to sú oznámy na tento čas a nech nás Pán všetkých veľmi požehná. A verím, že prídeme, aby sme naozaj aj boli spolu ako spoločenstvo a učili sa možno nejaké veci spolu robiť. Trošku iný formát ako nedeľné bohoslužby. Ja by som chcel teraz možno krátko sa k vám nejako prihovoriť. Prihovoriť sa vám. Keď som nad tým rozmýšľal, že o čom by som mal hovoriť, pýtal som sa Pána, dosť som vás otravoval doslova vecami, ktoré majú prísť, že žijeme v rozbúrenom čase, ste ma tu počuli rozprávať napríklad o veci, ako je, čo je tisícročné kráľovstvo a čo tomu má predchádzať a podobne. Niekedy som si povedal, že no, radšej by som mal hovoriť o tom, čo ľuďom dneska môže pomôcť k viere, aby naozaj sa dostalo toho Božieho do toho tisícročného kráľovstva napríklad. A potom si ma počuli tu na veľa rozprávať o vojne na Ukrajine. A ešte by som pridal aj to, že keď som tu kázal na nový rok, tak som hovoril, že naozaj tento rok 2022 môže byť veľmi náročný. Čo sa týka konfliktov, tých ohnisk, napätia, vojen. Jedno vypuklo, to je Ukrajina a Rusko. A sledujte správy. Ak sledujete, tak viete, že jedno tiež je blízko vypuknutia, napríklad Čína, Tajwan, alebo Irán, Izrael, alebo v tejto oblasti. Tak to sú veci, ktoré ste ma počuli rozprávať. A dneska by som chcel trošku sa vrátiť od týchto vecí, ktoré sú geopolitického rázu alebo celosvetého rázu, aby sme sa vrátili späť sem k nám a čo nás možno trápi a ako by sme mohli prežívať ten svoj život viery. A túto kázeň som dal názov, neviem, či sa to bude dať už dať na dataprojektor, že plnosť požehnania pre tvoj život. Keď čítame Evanjelium podľa Jána, tak v 10. kapitole tam je napísané, že v 10. kapitole, okolo 10. verša, že diabol prichádza na to, aby kradol, aby zničil, aby zabíjal. Ale Ježiš hovorí, ja som prišiel preto, aby ste mali život, aby ste ho mali v hojnosti, to znamená v plnosti. To je plnosť, ktorú Pán Ježiš nám prináša, a to každému, ktorý v Neho verí. On Ježiš dáva svoju plnosť, ale tá je k dispozícii tým ľuďom, ktorí mu otvoria svoje srdce. Takže poviem niekoľko vecí. Prvá je, že keď čítate Starý zákon, dostanete sa k knihe Genesis, 27. kapitolu, tam sa dočítate o konflikte, ktorý vznikol medzi dvomi bratmi. To boli dvojičky. Ezau a Jakob. A títo dvaja sa strašne bojovali o jednu vec. Ich otec Izak bol veľmi majetný. Viete, ako Boh povedal, že ešte Abrahamovi, ich starému otcovi, že ja ťa požehnám. Že jednoducho požehnám ťa veľmi hojne. A kto ťa bude ženať, tak tomu ja budem ženať. Kto ťa bude preklínať, tak tomu ja preklájem. A Abraham bol veľmi majetný človek. A takisto aj jeho syn Izák bol veľmi majetný človek. Čiže tieto deti, ktoré sa narodili Izákovi,
teda Jakob a Ezau, sa narodili do prostredia, kde bola hojnosť. Izak mal statky, mal pôdu, mal studne, kopal studne. To sú veci, ktoré boli podstatné pre život tejto dobe. A títo dvaja, ktorí sa narodili, mali konflikt ešte v bruchu svojej matky. Tam bojovali. A bojovali nie o tie statky, ktoré otec Izak mal, ale bojovali o niečo celkom iné. Bojovali o slovo. Hej. Neviem, či to tam máme už na tom data projektore. Ten ďalší slajd. Izak bol človek, ktorý mal mnoho statkov. Že mal veľa stád, oviec a všelijakého. Mal polia, mal studne, ktoré kopal. A jeho deti nebojovali o tieto veci. Čo sú veci, ktoré by sme dneska veľmi radi mali? Keby sme to transponovali do našej doby, čo bolo vtedy akože stáda a podobné veci, tak dneska môžem povedať, že máš možno nejakú firmu, ktorá dobre prosperuje, alebo máš dobrú prácu. A jeho deti o tieto veci nebojovali. O materiálne veci oni vôbec nebojovali. Mali obrovský konflikt. Až konflikt by som povedal na život a na smrť. Nie o majetky, ale uvodzokách len o to slovo, ktoré by im povedal ich otec Izak, čo sa týka ich budúcnosti. A to slovo otca, počúvajte dobre, ak máte ešte žijúceho otca, dávajte si pozor na to, čo otec vysloví do vášho života. Pretože to môže sprevádzať celý váš život. Váš otec, ktorý má autoritu nad vašim životom, ak povie dobre slovo, tak to dobre slovo vás bude sprevádzať celý život. Ak povie zlé slovo na vašu adresu, tak to môže vás rovnako sprevádzať celý váš život. A títo dvaja muži, už boli muži, bojovali o to, aby počuli dobre slovo od svojho otca. Slovo, ktoré im žehná. Požehnanie do ich života. A keď už koniec, a robili všetko možné, aby to dostali. Aby ich otec povedal, hej, toto bude ťa sprevádzať v tom živote. Hej. Bude sa ti dáriť, keď bude siať. Jednoducho, nebude chýbať dážď tomu, čo si zasial. Pravý čas príde dážď, aby naozaj to, čo robíš, aby bolo požehnané, aby to rastlo, aby bol život. To, čo bojovali, iba o to slovo. Aby počuli na svoju adresu tieto slova od svojho otca. Neviem, či rozmýšľate nad tým. Slovo versus statky. Hmotné veci. Dneska, keby ti niekto povedal slovo, no však to sú iba slova. Hej. Ale vtedy slovo, hlavne ak je vyslovenie od nejakej autority nad našim životom. To znamená od rodiča, alebo možno od učiteľa, možno od niekoho, ktorý naozaj je tý autoritou, tak to slovo má obrovskú, obrovskú moc nad tým životom. A o to bojovali Ezav a Jakob. No a keď už konečne, a robili všetko možné, všelijaké intrigy dokonca robili, že ak čítate ten príbeh v 27. kapitole, tak Jakob, tam boli klány v rodine, že Jakob a ich mama na jednej strane a Ezav a otec na druhej strane. To sú tragédie, ktoré sa deje niekedy v našich rodinách. Ale napriek tomu všetkému, že keď už Jakob dostal, počul od otca tie slova požehnania, ktoré by sme mohli čítať, ak môžeme mať na dataprojektore, to je Genesis 27, verš 28 až 29, aby sme vedeli, že aké slova, o čo vlastne oni bojovali, čo chceli počuť, čo chceli od svojho otca počuť, čo by mali sprevádzať celý život. Čiže Genesis 27, verše 28 a 29, tam je napísané, to ich otec Jakob, teda ich otec Izak hovorí deťom, teda tomuto Jakobovi. Nech ti dá Boh z nebies rosy a z úrodnej zeme i hojnosť obilia a muštu. Verš 29. Nech ti slúžia národy, nech sa ti klanajú kmene, panuj nad svojimi bratmi a nech sa ti klanajú synovia tvoje matky. Nech je prekliatý, kto bude teba preklínať a nech je požehnaný, kto bude teba žehnať. Oni bojovali celý život, jednoducho jeden proti druhému, len aby počuli uvodzoka, len aby počuli tieto slova. A poviem, že konečne, keď Jakob počul tie slova, musel utiesť
od svojej rodiny. Musel utiesť od týchto vecí, ktoré by sme dneska hľadali. Kto by nechcel mať nejakú takú prosperujúcu firmu? Že rastie ti, máš veľa zamestnancov. Títo ľudia mali. Abraham mal veľa, veľa služobníkov, Izák rovnako, a mali rovnakú perspektívu aj Jakub a Ezav. To sú veci, ktoré my dneska hľadáme. Keď ti niekto povie nejaké slovo, napríklad, nech ťa Boh žena, ja som hladný, radšej by som, keby si mi niečo iné dal. Ale títo ľudia bojovali o slovo. Keď to počul Jakob, tak musel odísť, lebo jeho brat na neho tak žiarlil, že bol ochotný, schopný ho zabiť. Musel odísť. Odišiel s prázdnymi rukami. Nič nemal. Ale keď sa vrátil, vrátil sa, viete ako? O mnoho bohatší, možno bohatší ako jeho otec. Pretože to slovo, ktoré jeho otec vyriekol nad jeho životom, bolo to mocné slovo, Božie slovo do jeho života, ktoré urobilo veľkú zmenu. Kamkoľvek išiel, kto sa mu postavil do cesty, tak nad tým človekom on vyhral. Či to bolo Laban, dokonca s anielom zápasil, keď sa vracal. Jeho brat, nikto neobstal pred týmto mužom. Pre slovo, ktoré jeho otec v Božej moci vyslovil do jeho života. Chcete niekto mať požehnanie vo svojom živote? Amen. Chcete, aby niekto povedal naozaj požehnanie do tvojho života? Možno, že ešte máš žijúceho otca. Tak ja by som ťa chcel pozbuť, aby si bol diktivý po tom požehnaní od svojho otca, ak je to Boží muž. Tak ako Jakub a Ezav tu bojovali o to požehnanie. Hľadaj požehnanie. Hľadaj ho viac ako materiálne statky. Hľadaj ho viac ako peniaze. Hľadaj požehnanie o mnoho viac ako všetko drahé, pominuteľné, čo dneska máme na tomto svete. Jakob odišiel prázdnymi rukami, ale vrátil sa, mal mnoho synov, mal dcery, mal služobníctvo, mal majetky, pretože to Božie slovo ho sprevádzalo celý jeho život. Hľadajte počuť Božie požehnanie. Proste Boha o jeho požehnanie. Túžte po Božom požehnaní. Spomínam na slova, ktoré potom Jakob povedal svojmu synovi, Jozefovi. Mal rád svojho syna. Jakob mal veľmi rád Jozefa, nad ktorým bolo požehnanie. A to požehnanie, aj keď Jozef bol v ťažkých podmienkach, žil vo veľmi ťažkých podmienkach, keď odišiel od svojho otca, keď ho bratia predali do otroctva, mal veľmi ťažký život, ale napriek tomu môžeme vnímať to požehnanie, ktoré Izák tu vyslovil na Jakobov život a Jakob ho vyslovil svojmu synovi Jozefovi. Že ty nebudeš posledný. Že ty budeš prvý. Napriek tomu, že do Egypta prišiel ako otrok, ale skončil ako takmer ako král Egypta. Preto požehnanie, ktoré mal nad jeho životom, pre slova požehnanie, ktoré jeho otec vyslovil nad jeho životom. Čo je zaujímavé, ešte jeden verš prečítame, Genesis 1:22. Tam je napísané, že keď Boh stvoril človeka a povedal, toto asi nepôjde, hej? Budem čítať odtiaľ, to dobre. Tam je napísané, Boh hovorí, keď stvoril človeka, potom 1:22 je napísané, že Boh ich žehnal a povedal. Čiže to požehnanie znamená, že Boh niečo hovorí. Boh im požehnal a povedal. Nie je napísané, že Boh im požehnal a dal im niečo. Nie. Slovo. Boh vyriekol slovo nad človekom. Čiže požehnanie znamená, hovoriť, že Boh hovorí nejaké slovo priazne nad životom človeka.
Že to sú slova priazne, ktoré sú vyrieknuté nad človek. To je požehnanie. Doslova to slovo, niekedy niektoré preklady hovoria, že požehnanie znamená dobrorečenie. A dobrorečenie znamená dobre hovoriť. Hovoriť pozitívne, kladne. Z Božej perspektívy do života človeka. To je požehnanie. Že Boh hovorí niečo dobré do toho života. A preto by som chcel nás pozbudiť, aby sme viacej hľadali počuť dobre Božie slovo, pozitívne do svojho života, než čokoľvek iné materiálne hmotné. To hmotné dneska je, zajtra tu nemusí byť. Dneska máš krásne auto, funguje, všetko tam funguje a o 5 rokov to bude pomaly hromada plechu a neviem, všetko. Jednoducho to nemusí mať tú hodnotu, na ktorú dneska by si bol možno ochotný dať hodiny a hodiny práce len preto, aby si mal to auto. Ale Božie požehnanie nezvedne. Božie požehnanie sa nezmení. Ale prináša mimoriadne výsledky do tvojho života. Ak sa tomu otvoríme. Preto aj dnes by som chcel hovoriť v mene Pána Ježiša Krista, nech prežívaš plnosť toho Božieho požehnania do svojho života. Príjmi plnosť Božieho požehnania do tvojho života v mene Ježiša Krista. Otvor svoje srdce pre Božie požehnanie o mnoho viac ako materiálne modné veci, ktoré nás obklopujú dnes. Rozhodni sa hľadať viacej Božie požehnanie. Rozmýšľaj o tom, čítaj v Božom slove. Najdi slovo požehnanie, hľadaj, rozmýšľaj, medituj nad tým. A príjmaj, otvor svoje srdce preto, aby Boh priniesol svoje požehnanie do svojho života. Viete, keď som nad týmito slovami rozmýšľal, tak čítal som ďalej, že čo to požehnanie vlastne je. Že ako to Boh vidí. Čo to vlastne konkrétne to môže byť. Je jedno miesto v Božom slove, kde môžeme sa dočítať o tom o mnoho viacej. Rôzne aspekty, alebo by som povedal, že rôzne kategórie toho, čo požehnanie je. Je to 5. kniha Mojžišova, mnohí možno dobre to poznáte. Tam je napísané v 28. kapitole. Nemôžeme to mať na dataprojektore? Nemôžeme, hej? Potom by si zrušil toto prezentáciu, dobre. No, máte svoje Biblie? Máte? Má niekto svoju Bibliu? V mobile máte aplikácie nejaké? Nikto nemá? Lebo by som chcel, aby sme aspoň niečo prečítali spolu, aby sme niečo prehlásili spolu. A keby to bolo na data, pre ktoré by sme to spoločne prehlásili, ale keďže nemáme, tak prosím, otvorme svoje Biblie, ak ich máte po ruke, keď nie, tak si to zoberte nejako. Deuteronomium, to je 5. kniha Mojžišova, 28. kapitola. A budeme čítať iba druhý verš, nahlas, všetci spoločne, dobre? Tamto najprv prečítam, aby sme nejako, neviem, aké preklady máte. Ak máte možnosť dať ekumenický preklad, tak dajme to. Keď nie, tak každý bude čítať ten svoj preklad, ktorý má. Hej. Najprv ja prečítam, čo je tu napísané. Prečítam prvé dva verše, ale potom budeme spolu čítať druhý verš. Tam je napísané toto, že ak budeš naozaj počúvať hlas Hospodina svojho Boha, zachovávať a uskutočňovať všetky jeho príkazy, ktoré ti dnes dáva Hospodin tvoj Boh, ťa povýši nad všetky národy zeme. Keď budeš poslúchať slovo Hospodina svojho Boha, spočinú na teba všetky tieto požehnania a budú ťa sprevádzať. No, čítajme tak, že ty čítaš tomu, ktorý sedí vedľa teba, dobre? Môžeme to spolu čítať, ten druhý verš?
že keď budeš poslúchať slovo Hospodina, svojho Boha, spočinú na tebe všetky tieto požehnania a budú ťa sprevádzať. No, to ako by som tu bol sám, ako sa tu čítal. Môžeme to skúsiť ešte raz? Berme to ako prehlasenie, že prehlasujeme. My sme tí, ktorí uvoľňujeme slova požehnania do života toho druhého a navzájom jeden druhému hovoríme Bože požehnanie. Tak ešte raz to skúsme prečítať. To je, ešte raz, 5. kniha Mojžišova, 28. kapitola a čítame spoločne druhý verš. Dobre? Môžeme? Máme to? Kto to už má? Najdené. Hej. Nájdime si to, 28. kapitolu 5. knihy Mojžišovej a druhý verš. Dobre? A skúsme to spoločne prehlasovať. Je to naše prehlasenie spoločne. Dobre? Raz, dva, tri. Keď budeš poslúchať slovo Hospodina, svojho Boha, spočinú na tebe všetky tieto požehnania a budú ťa sprevádzať. Amen. Hej. No, teraz je otázka, že aké sú tie požehnania, ktoré budú, ktoré prídu na teba a budú ťa sprevádzať celý tvoj život. Ja to skúsim prečítať od toho 3. verša až verš 14. To sú rôzne požehnania, ktoré Boh hovorí, že ak budeš ľuďom v starom zákone, že ak budeš poslúchať moje slova, tak toto bude sprevádzať tvoj, toto príde na tvoj život a to bude sprevádzať celý tvoj život. Verš 3, tam je napísané, že požehnaný budeš v meste a požehnaný budeš na poli. A to je, akoby Boh ti dával nejaký priestor. Pole a mesto, to hovorí o nejakom priestore alebo o nejakom území, alebo o nejakej oblasti svojho života, kde môžeš kde pôsobíš, takže naozaj sa tam prejaví plnosť Božieho potenciálu, ktorý je v tebe. Čokoľvek urobíš, tak sa ti podarí. Môžem povedať, že napríklad pre Jozefa, to jeho pole a to jeho mesto bolo, keď sa dostal až do Egypta. Pokiaľ žil so svojím otcom, tak a dobre, mal tie sny, mal tie vízie a všetko možné, ale až keď sa dostal do Egypta, tak vtedy sa úplne prejavili všetky veci, to, že vykladal sny, to, že jednoducho mal schopnosť spravovať veci a to sa úplne ukázalo, keď bol, už sa dostal do Egypta. Keby bol niekde inde, možno, že by rovnako bol úspešný v živote, ale nie natoľko, keď sa dostane človek na to miesto, kde Boh učil, vidí, že tuto je to miesto, ten priestor, kde sa úplne prejaví celý Boží potenciál, ktorý je v tebe. To je jedno požehnanie. Až čtvrtý verš hovorí, požehnanie bude plod tvojho života, plodiny tvojej zeme, plod tvojho dobytka, mláďaťa tvojich zvierat a prírastky tvojho stáda. Ďalšie, požehnanie bude plod tvoj kôš i tvoje korito. To znamená, že naozaj v tom korito a kôš znamenajú veci, ktoré v tom čase ľudia používali na potraviny. To znamená, že ty nikdy nebudeš hladný vo svojom živote. To je úžasné. Vedie to, že naozaj Boh sa o mňa stará tak, že nikdy nebude chýbať chlieb v mom dome. Nikdy nebude mi chýbať, čo by som potreboval na to, aby som žil. Verš 6 hovorí, požehnaný budeš, keď budeš vychádzať a požehnaný budeš, keď budeš vchádzať. Že možno požehnanie začať nejaké veci a rovnako a dobre ich aj skončiť. 7. verš hovorí, Hospodin sa postará o porážku tvojich nepriateľov, ktorí postanú proti tebe. Jednou cestou vyrazia proti tebe a 7 cestami budú pre teba utekať. Úžasné. Vedie to, že Boh vystrie svoju ruku na tebo tak, že ak niekto sa postaví proti tebe, tak 7 cestami bude utekať od teba, lebo Boh ti dá silu, aby si prekonal tie prekážky. 8. verš. A Hospodin prikáže, aby bolo požehnanie v tvojich zásobarniach a vo všetkom, čo sa chopí tvoja ruka. Úžasné. Že čokoľvek sa dotkne, tak to sa podarí. A máš zásoby všetkého dobrého. Čiže nemáš život iba preto, aby si mal dostatok pre seba, ale máš zásoby, ktorými ty môžeš aj byť požehnaný pre niekoho druhého. A
požehná ťa v krajine, ktorú ti dáva Hospodin tvoj Boh. Verš 9. Ak budeš zachovať príkazy Hospodina svojho Boha a kráčať po jeho cestách, Hospodin ťa povýši na svätý ľud, ako ti prisahal. Ďalší verš hovorí, potom všetky národy zeme uvidia, že nosíš Hospodinovo meno a budú sa ťa báť. 11. verš, Hospodin ti dá hojnosť blaha, a to v plode tvojho života, v plode tvojho dobytka a v plodinách tvojej pôdy v krajine, o ktorej Hospodin pod prísahou slúbil tvojim otcom, že ti ju dá. 12. verš, Hospodin ti otvorí štiedru pokladnicu nebesia a v pravý čas pošle na tvoju krajinu dážď, bude požehnávať každé dielo tvojich rúk. Budeš požičiavať mnohým národom, ale ty si nebudeš požičiavať od nikoho. To sú všetky veci, ktoré Boh hovorí, že ak ľuďom v starom zákone, že ak budem počúvať slova Hospodina svojho Boha, ak budem ich zachovávať, ak budem podľa nich žiť, tak všetky tieto veci prídu do mojho života. No, kto by nechcel požičiavať, že sám si nepožičiava? Je tu niekto, ktorý je v dlhoch? Máte dlhy niekto? Adam, ja sa k tebe priznávam, pripájam sa k tebe, že a ja tiež mám dlhy. Ale Boh chce otvoriť aj dvere tohto požehnania, brány tohto požehnania nášho života. My splácame hypotéku už neviem koľko rokov, ešte máme 10 rokov, čo budeme splácať. A to je požehnanie, ktoré je, že keď my ho aktivujeme, tak my vyjdeme zo všetkých dlhov. Nebudeme žiť dlho, ale naopak budeme tí, ktorí budeme ľuďom požičávať. A ďalšie požehnanie hovorí, 13. verš, ak budeš poslúchať príkazy Hospodina svojho Boha, ktoré ti dnes prikazujem, zachovávať a uskutočňovať ich, Hospodin ťa ustanoví za hlavu, nie za chvost. Budeš vystupovať čoraz vyššie a nebudeš upadať. To sú veci, ktoré Boh hovorí. Ak budete poslúchať moje slova, tak toto príde na vás a toto vás bude sprevádzať celý život. No, niekto sa snažil všetky tieto požehnania nejako dať do nejakých kategórií. Zdá sa, že ich tam 12. 12 požehnaní. A Boh hovorí, to sú veci, ktoré majú prísť do tvojho života. Pre človeka, ktorý žil v starom zákone, podmienka preto, aby sa toto stalo pravdou mojho života, bolo, aby zachovávali Božie slovo, ktoré Boh im hovoril. Ale pre nás dnes je iba jedna jediná podmienka. Hej. A o tom píše apoštol Pavel, hovorí o tom v liste Efeským. Úžasné, že všetky tieto veci patria do toho života len za jedné podmienky. Efeským 1:3, Efeským 1. kapitola 3. verš, tam je napísané, že požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás požehnal všetkým duchovným požehnaním. Všetkým, to každým. Ak ste čítali, ak ste dobre sledovali tieto požehnania, ktoré sú napísané tu v 5. knihe Mojžišovej, koľko ich je, pre nás sú, my sme dostali všetky tieto veci, ten potenciál je v nás. Kristovi Ježišovi. Jediná podmienka. Tu sú nie jedna, ale dve veci, ktoré by som chcel, aby ste vnímali. Že požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás požehnal každým požehnaním, to je prvá vec, každým požehnaním, všetky požehnania, ktoré sú nám dané, všetky kategórie, ktoré sú tam, čo sme čítali v 5. knihe Mojžišovej, to je prvá vec. A druhá vec, že oni sú nám dané v Kristovi Ježišovi. Ak si uveril Pána Ježiša Krista, tak tebe sa otvorili dvere preto, aby si mal prístup ku všetkým týmto veciam, ktoré Boh tu hovorí skrze apoštola Pavla v liste Efeským a v tom 3. verši. Hej. Čiže ja by som chcel, aby sme možno v týchto najbližších dňoch nejakým spôsobom začali nad tým viacej rozmýšľať. 12 kategórií požehnania, ktoré
môže človek mať vo svojom živote. Čiže keď niekto ti povie, že nech ťa Boh žehná, alebo si požehnaný, alebo niekto je požehnaný, tak to je také všeobecné. Je až 12 kategórií. A o ktorom požehnaní teraz ty hovoríš? Môže byť to požehnanie v také podobe, že finančne som zabezpečený. Mám to požehnanie, ale na druhej strane môžem veľmi zápasiť napríklad v oblasti rodinného života. Poznáte takých ľudí? Niekto môže byť obrovský intelektuál a neviem, čo všetko možné, ale keď vidíš, ako žije s manželkou, tak to je mizerné. Strašné. Čiže nejako je aktivované tá jedna kategória toho požehnania, ale v tých ostatných tam ešte sú obrovské rezervy a pričom všetky tieto veci sú mu dané. Niekto môže mať aktivované to požehnanie, že napríklad je zdravý. Hej. My sme teraz boli prekvapení, keď náš Eli ochorel. On má teraz 10 rokov, ale poriadne, ja som ho nevidel, akože by bol nejako chorý veľmi. Že večer nejako, že možno nejakú nadku a potom ráno už nič. Akože. No ale teraz, keď ochorel, riadne niečo ochytilo a ja som ho nespoznal, akože nevedel sa z toho nejako, správal sa úplne čudne. Že, no, to, hej. Čo chcem povedať je to, že niekto môže mať to požehnanie, že je zdravý, hej. Ale môže mať tie ostatné veci, ktoré nie sú aktivované v jeho živote. Napríklad to, že vzťah s ľuďmi má mizerne. Alebo niečo iné, ktoré nie je aktivované. Ešte niečo iné. Že niekto môže byť plodný v živote v rôznych smeroch. Napríklad to, že môže mať deti, alebo to, čo robí, sa mu darí. Hej? Ale na druhej strane môže mať obrovský problém s tým, že má stabilitu na profesionálnom poli alebo v práci. Nikdy nenapreduje, ale naopak niekedy ešte aj upáda. Čiže to sú rôzne veci, ktoré Boh nám otvára, Boh nám dáva k dispozícii, ale nevždy sme aktivovali všetky tie požehnania, ktoré Boh nám dal. A o tom by som chcel, aby sme najbližšie dni rozmýšľali o tom, ako môžeme robiť, aby sme aktivovali všetky tie kategórie požehnania, ktoré Boh dal do našho života. Je ich až 12, neuveriteľné. Boh nehovorí, že niektorí iba budete mať niektoré tie veci, ale hovorí, apoštol Pavol hovorí, že všetky tie požehnania sú nám dané v Kristovi Ježišovi po nebeských oblastiach. Sú nám dané. To znamená, že nejakým spôsobom ja ich musím vedieť aktivovať vo svojom živote. Viete, týmto chcem skončiť. Sú veci, ktoré, o tom sa budeme neskôr viacej rozprávať, sú veci, ktoré keď ty ich robíš, či už vedome alebo nevedome, aktivuješ v duchovnom živote nejakú kategóriu týchto vecí, ktoré sme tu čítali. Sú veci, ktoré keď ich robíš, tak niečo aktivuješ. Niečo aktivuješ. A čo to je? Ako to môžeme aktivovať? O tom budeme hovoriť v najbližších nedeľach, ktoré sú pred nami. Ak Boh nám dá života a milosti, k tomuto sa budeme vrácať. Túžite niekto po Božom požehnaní vo svojom živote? Hej. Jakob odišiel s prázdnymi rukami. Nič nemal. A všetko, čo mal, to sú tie dva verše, ktoré sme čítali. Keď ho jeho svokor Labán chcel okradnúť, narazil. Od tohto človeka Jakob odišiel s veľkým majetkom, obrovským majetkom. Mal mnoho detí. Bol plodný. Mal Božiu priazeň. Boh bol na jeho strane. Ja neviem o niekom, ktorý sa postavil Jakobovi, že by ho premohol. Nikto.
Dokonca dostal meno z Jakoba na Izrael, že on zápasil, ale vždy vyhral. Zápasil rôznymi ľuďmi, dokonca s anielom zápasil. A tam je napísané, že v tom súboji s anielom statočne bojoval Jakob. Až anjel musel niečo urobiť na jeho tele, v klbe, aby sa skončil ten boj. A úžasne tam je napísané, že Jakob hovorí anjelovi, ja ťa nepustíš, ak ma nepožehnáš. To je človek, ktorý túžil po požehnaní. Dobré slovo do jeho života. Dobré slovo. Nie hmotné veci, nie materiálne pominuteľné, ale dobré slovo. Ale anjel ho potom pustil. Dal mu meno, už sa nebudeš volať Jakob, čo je klamár, alebo ešte inakšie sa hovorí, neviem presne, že čo, z toho klamára na to, že Izrael. Zmena toho mena. Zmena postaty jeho života. Jakob túžil po požehnaní. Po čom ty túžiš dnes? Po čom túžiš ty? Po zdraví? Po majetku? Po manželstve? Po deťoch? Po dobrom postavení? Raz to máš, raz to nemusíš mať. Ale to, čo Boh uvoľní do tvojho života, čo Boh povie, tak to sa stane. Tak hľadajme najprv Bože požehnanie. Nech počujeme od Boha Bože požehnanie do svojho života a hľadáme porozumieť tým 12. požehnaniam, ako ich aktivovať vo svojom živote. Môžeme sa postaviť a budeme sa modliť. Haleluja. Oče, my ti ďakujeme. A ďakujeme za tvoje slovo. Ďakujeme za to, že tvoje slovo má moc. Že požehnanie je tvoje slovo, ktoré ty vieš vyrieknúť do života človeka, takže to pôsobí v neviditeľnom duchovnom svete, ale vždy sa naplní to, čo si povedal, čo si vyriekol. Bože, my sme tu ako takí, ktorí dnes na teba voláme, Pane, aby sme od teba počuli slova požehnania. Aby si o nás hovoril dobre, Pán Ježišu. A ďakujeme za každé požehnanie, ktoré si nám dal. Že budeme požehnaní v meste, budeme požehnaní aj na poli. Budeme požehnaní na každom mieste, kamkoľvek ty nás pošleš. Že tvoja priazeň je na našich životoch. Že tvoja priazeň nás bude sprevádzať. Bože, otvor naše srdcia, otvor naše mysle, aby sme vedeli, ako máme aktivovať každé to jedno požehnanie, ktoré si dal do našho života. Že aj my sami sa staneme požehnaním. V mene Ježiš. Amen. Amen. Neviem, či ešte máme jednu pieseň na záver. Budeme spievať tú pieseň a tým bude ukončené naše zhromáženie. A pozývam ešte raz, v sobotu sú tie obrady v týchto priestoroch. Ešte dáme aj na skupinke, asi bude treba nejaké veci možno pomôcť s niečím. Tak verím, že bude mať ochotné srdce, aby sme pomohli týmto dvom perspektívnym manželským párom, aby dobre mali ten čas, keď sa budú zatvárať tieto sobáše. Už bola zbierka. Svetosť vrieť.
Jožko teraz rýchlo prebehol do kuchyne. Je tam niečo na občerstvenie. Môžeme byť opatrní, ale je tá možnosť tam k dispozícii.